Vážení priatelia, tak teraz od novembra už začíname. Čo začíname? Všeličo možné, ale medzi iným aj kus paličkovanej čipky pre začiatočníkov, ale aj pre pokročilých, čiže pre žienky, ktoré už kedysi paličkovali a môžu sa venovať náročnejším vzorom. Čo budeme vlastne potrebovať? Všetky pomôcky máme tu, ale vy vlastne nebudete potrebovať nič, lebo Hontiansko-Ipeľské osvetové stredisko pre vás pripravilo všetko, čo k životu potrebujete. Čiže všetky pomôcky si nájdete tu, nájdete tu teplú miestnosť, nájdete tu lektorky, len dobrá vôľa prísť a všetko budete vedieť. Môžem vám teda ukázať, čo všetko budeme potrebovať. Potrebujeme v prvom rade čipkársky valec. Valce bývali rôzne, bývali menšie, bývali väčšie, ale dobre by bolo, keby ste tieto valce robili tak, aby sa vám spratala aj veľká čipka. Vlastne je také niečo, že tuto predo mňou je vlastne valček, ktorý je tzv. Cestovný, keď niekde idete na výlet a chcete si tam prepaličkovať pár drobností, tak máme takýto cestovný valček na to. Toto je už valček, na ktorý sa vám spracuje veľa vecí. No, medzi tým miesto zase kratšie valce a také plnšie. Bambúr, ten bol zase krásny valčisko. Velikánsky, ktorý býval v našom kraji, ale ten už si ženy dávali do slamenej ošatky a mali ho pred sebou na stolčeku a robili tak, že paličkovali nad ním. My teraz máme tieto valčeky na stole, takže budete mať tento valček. Pod tým valcom musíte mať stojan. Stojan má slúžiť na to, aby sa vám vlastne nepohol ten valec, keď budete priťahovať paličky. Buď budete mať drevený stojanček, alebo môže poslúžiť aj košík. Košík takisto nepustí. Košík máte tu. Takýto malý košíček. Je preto potrebné, že aby vám to udržalo ten valec, aby vám nesklzol. To by bola jedna vec, ktorú potrebujete, druhá vec, ten stojanček. No a potom po podstavci nasledujú paličky. Paličky, ako vidíte, toto sú paličky, ktoré sú vyrobené len a len pre vás. Vidíte, že paličky sú rôznej farby. Tmavé, slívkové, a toto sú také javorové, lipové. Takže tie sú takéto ľahučké, pekné. U nás v našom kraji si žienky, keď paličkovali, zvykli dať takýto ozdobný pár. Sú robené z dreva, z jedného kusa. A toto tu na koncu, čo je vystruhané, to pri paličkovaní zvonilo. Stačilo, keď bol jeden pár, a krásne, keď prišlo k tomu páru, tak zazvonil ten párik. Volali sa zvoncavie a na sukáni aj na dačovom mesta. Také vedeli vyrábať. Krásne. Takže to sú paličky. Paličky sa namotávajú na túto časť niťou. Keby sa len namotali, stane sa, že by sa potom zvliekli a nemohlo by sa paličkovať. Takže ja vám teraz ukážem, ako sa vlastne navlieka palička a môžete sa to aj vy doma naučiť. By bolo vidno. Tak, takže namotávam niť. Tak, namotávam niťe. A teraz chytí sa pod to, otočí o 180 stupňov a na klobúčik sa to pekne dá a takto sa to chytí. Vážení priatelia, z mojej strany je to zatiaľ všetko, hoci paličkovaná čipka má veľa svojich tajností. Verím, že sa už teraz tešíte na to, že sa stretneme. Pozýva vás tomu aj vianočný zvonček, ktorý už môžete mať upaličkovaný, aj vianočná ozdôbka. Príďte medzi nás.